Námestie pred úradom vlády sa od stredy zmení na Stanové mestečko. Zdravotné sestry tu budú protestovať za vyššie platy. Minister financií Peter Kažimír zatiaľ netuší, či na ich zvýšenie nájde peniaze. Banky sa zrejme opäť dostanú lacno k stovkám miliárd eur. Viacerí predstavitelia Európskej centrálnej banky tento týždeň naznačili, že ECB je pripravená dodať peniaze na trh. Opatrenie má podporiť rast hospodárstva. Využijú ho najmä vlády na prefinancovanie štátnych dlhov. Premiér David Cameron chce prehodnotiť vzťah Británie k Európskej únii. Povedal to pre televíziu BBC. Naznačil, že Británia možno vystúpi z Európskeho dohovoru o ľudských právach. To by znamenalo ľahšie vyhostenie imigrantov a zločincov z krajiny. Ďalší výbuch v Pešaváre na severozápade Pakistanu. Pri explózii na Slovensku sa za posledné 4 roky vzdali matky takmer 700 detí. Potvrdzuje to štatistika občianskeho združenia Šanca pre nechcených. Pre deti pripravili nový projekt Kmotričky. Hotelierov v Slovenskom raji trápia časté výpadky elektrického prúdu. Cez deň niekedy aj 5-krát. Majitelia hotelov to však nedokážu ovplyvniť. Podľa elektrární za to môže zlé počasie. V Česku budú mať muži dlhší čas na popretie otcovstva. Vyhovejú pochybujúcim otcom. Po prvý raz tiež menia nazeranie na náhradné materstvo, kedy dieťa neplodnému páru porodí iná žena.